No teraz si ukážem, jak sa ide na stanicu na vlak. Jak to asi tak vyzerá v Austrálii. Tu je mesto. Vystúpili sme z busu. Ideme na stanicu. Tu sa kupujú listky. Ja mám takú kartu, ktorá sa dá... Sorry. Yeah, okay, thanks. No tu vidíme, že nám vlak ide za 6 minút na Mandurah. Uvidíme, či to stihneme, lebo trocha máme štrechu. Vystupuje na nejakú inú ulicu. Vidíme, že máme Mandurah 4 minúty. Utekáme. Ako však vlaky idú každých 15 minút, tak neviem, keď mi ujde, ale už keď tu som tak. Tu vidíme na stupišti 1 a 2. Zase trocha histórie. Ideme na 2. Ideme tam ďalej. Ešte 3 minúty. Za chvíľu príde vlak. Už jeden stojí. No, tu sú rôzne výstupy na rôzne ulice, čiže z jedného vlastne z tejto stanice sa dá vyjsť s 5 rôznymi smermi, že by človek nemusel chodiť dookola. Ja chodím taďal ráno. William Street. Ideme dole. Stupište. Toto je asi naše. Tuhle. No, na 2 je naše. Teraz nám prišiel vlak. Presne tak. Ideme do prvého vagóna. A ideme do prvého, keď tam bude voľná, lebo keď vystupujem, tak potom mám bližšie zo stanice. Ideme si tu sadnúť. Dávajte pozor na medzeru. Čo tam spadne? Ani moja noha tam nespadne. No. No, to je všetko. This is Bandra. This service terminates here. To je posledná stanica, to ďalej už nejde. No je tak. Stanica. Vlaky stoja za nejakých 7-8-10 minút, tento odíde nazad, takže môžem ísť nazad, keď chcem. I tak chodia každých 10-15 minút. Teraz trvalo 50 minút, kým sme tu prišli vlakom. Ešte autobus a už sme doma. Takže keď sme šli na stanicu, tak sme sa cinkli, čiže systém vie, kde som nastúpil, a teraz sa odcinkneme, takže bude vedieť mi sprerátať cenu. Tu máme za 7 minút odchádzať nazad. No, čiže tieto bránky sú vlastne na každej stanici, na každej, ja neviem, v autobuse a tak ďalej. Takže teraz sa pozrieme, koľko nám zoberie. $2.16 za 50 minútovú jazdu. Čiže to je koľko? Euro 30?
za 50 minút vo vlaku. No, tu máme stanicu. Hneď autobusy. My ideme na 592, ktorá práve prišla. Tu je hneď parkovisko. Teraz prišla 592, doviezla ľudí, ale my počkáme na ďalšiu. No i tak. Si môže človek prísť zamknúť bicykel. Dá sa objednať tá klietka, že keď prídem ráno, aby som mal voľné. Viem si to v aplikácii zarezervovať. Jednu pič, alebo jak to nazvem. No, ľudia prídu ráno do roboty. Autobusy nemajú, keď prídu nazad, berú auto. Tam sú naše vlaky 593, 594. Není naše. Môžeme ísť aj tým, ale to je pohodlnejšie. Nikto nám tu nerozumie. No, tam stoja nejaké busy. Dvojka, to ideme my. Tu si človek vie pozrieť ten autobus, ale keďže sme na stanici, tak ešte ho nebudeme mať nikde. No tak. Ideme ďalej. Tuto funguje tak, že teraz som sa zase v autobuse prirazil. Čiže zase vie, odkiaľ idem a keď budem vystupovať, tak v autobuse zase odrazím. Ale sranda je, že ja ako študent môžem maximálne za deň zaplatiť 4,60. Čiže keď budem chodiť teraz ja neviem koľko, tak viac 4,60 už proste v perte nezaplatím, môžem prestúpiť ešte 10 razy. Keď nie som študent, tak je to 9,60. No a keď človek sa odrazí prvý raz, tak má podľa toho, ako ďaleko ide hodinu alebo 2 hodiny, má ten lístok. Čiže proste keď raz zaplatím, niekde už idem vlakom alebo autobusom, tak mi platí ten lístok 2 hodiny. Čiže stále zaplatím maximálne 4,60, takže keď je napríklad vlak s autobusom 10 eur, tak stále to bude len 4,60. Čiže teraz som prišla z Pertu, cesta bola, ja by som vlastne zaplatil 4,70, ak by som nemal kartu, ale teda študent, ale tak som platil 2,20, čo je pre mňa maximum. Takže už sme vlastne na maxime, že teraz už chodíme zadarmo, aj keď po 2 hodinách. Keď sa teraz budem odrážať z autobusu, bude to zase 0, ale keď som šiel na ďalší autobus a cestoval ďalej, tak by to bolo zase 0. Keby som teraz išiel nazad hodinu vlakom, jak som prišiel, tak by to bolo stále 0. Proste už som dosiahol svoje maximum a viacej už nezaplatím. Maximálna cesta za deň, respektíve dopravné cestovné za deň je tých 9,60 km. Thank you. No, vystúpili sme, platili sme nič. Ideme do potravy. Tu ráno nastupujeme, aj vystupujeme. Premávka jak na Václaváku, zase dá čo prší.
čo kúpime, ideme domov. Ešte nejaké maily vybaviť, večer pivko. Musím kašľať na to dneska. Tadám. Takže tak.